By the way, Zem je plocha, Antarktída má tie ice walls. Ak si predmeno dám jedného dňa na Instagram, že 666 Radomír Slavík, tak sa nečudujte preto. Napísal som za krvou. What's up, guys? My friend, hello! My boss! Okay, we would love these. What is the price on these? Cigarni! Oh, hej. No jasné. Yes. This is me. Thank you very much. Nie je to ani trolinku vtipne, nie je to, že naozaj sa nikto nesmejal. Vyšťal sa cez riť. Tak si zoberte, že toto čo je za kábel. Ešte máš tu takto, tento je lepší. Však jak Ale tak tento je, že káblový, ale kámo, toto vyzerá jak náramok, ja som si myslel, že to je náramok. Pozri, normálne. Bám. No, to je dosť halúzne, to som v živote nevidel. Je 6 hodín večer, to si pacnem. Ale aj tak na tej dovolenke, kámo, však chodím spať o 2 ráno, čo ma potom. Teraz povieš, že o 6. Do toho tohto. Ešte, keďže tu máme teplá kokot, hneď zasponzorované kód Rado 5, prosím, polož, nech mám peniaze. Hotelová voda. Našli sme fitko, teda ja som našiel asi 700 metrov od nás. Čiže to je dosť v pohode. Nemám tam ani veľa už, kámo. Do piče. Nemám tam ani veľa. Tento je ten dobrý, akože tá dobrá príchuť? Dobrá príchuť. Som zvedavý, čo to bude za fitko, lebo 700 metrov od nás, 16 minút pešo pôjdeme. Je to horúčavé, čiže podľa mňa, kamo, ja som ale vieš, ak vytrávený. Ja si tam najplnú si dám. Tak Rado, trošku tam, dobre. v takomto teple skurven, akože daj si, mne to je jedno. No takú, bože, no, čo sa môže stať? Pri najhoršom nič. UV index je už lepší, lebo kámo, keby ideme, že o 12. 50 je UV index Čo ti jebe, momentálne. kámo, že 5 minút na teba peče, už iba počuješ na chrbte, že sa proste pražíš, že to je píči. Zarobím aj tebe. No, Rovno. ale daj mi, že polku. Počkaj však. Alebo vieš čo, daj si sám. A Míšo, že tu je pretréningovka? Toto vôbec nefajčíte nikto. Čo vám jebe? Pozrite, aký budete mať penis malý. Alebo to je hrdlo? Toto je To je asi lepšie. hrdlo. No, vyzerá to jak penis, prosím, Toto je nechcete... photoshopnuté jak kokot. Kámo, ak chcete, aby vaše hrdlo vyzeralo jak vajca čerešňové, tak nefajčite, rýchte. Podľa mňa v živote máte iba jednu vec, ako si ničiť zdravie, a ja som si vybral pretréningovky. Ale vlastne zdravie si tým neničím, lebo dávam detoxy. Kamo, ja Nedávam. nemám absolútne nič v žalúdku. Vieš, toto so mnou spraví? Ja som jedol 3 hodiny dozadu. Nemusím fakt vyzerať na piču, jak som zarastený teraz. Ale Ričpalov, pozri, úplne si pekný. Vyzeráš jak Central Sea. Ešte máš aj Prada, oný. Tebe sa nejak dariť začalo, ty milionár vyjebaný. Počkaj ma sem. Vieš, to som si kúpil ako 15-ročný v Turecku. Tak. A ty prečo sa odhaluješ? Jebe ti? Však larpuj. Vidíš, ešte mám ten skill. Máš ten skill, ja to chápem. Fuj, Ale kámo, toto je fakt, že malinovečka. Heňak to Dobre, vyzerá. a Neuroflow, áno, nie? Áno. Že chceli sme si dať Neuroflow, ale A môj vyzerá podobne. kámo, je to, Tvoj že vyzerá celkom 10-násobne problém. horšie. No skús mi tam proste dať nejakú onu. Čo máš? To je broskinka? Nice. No skús tam dať proste niečo málo. Kamo, mám piči celú skupu, pozri sa. Tak daj to tam šuter proste. No, šuter, po šutri, pozri. Tak. No, poď. Vyzerá to, jak keď si kúpil, že kameň a v ňom si mal, že dinosaura. Musel si vieš? to A musel si to odškrabávať. Do piči! Fakt mi to robí takéto, že spomienky. No, dáš Dobre, si daj to tam, daj tam ruku. Tak, nice. To je piči. Bože. No, pohoda. A ešte chceš? Čaká. Dobre, však ponúkni sa kľudne. 3 šuty. Nezná mňa. Ináč, zoberte si, že vôjdete do izby, tuto cez dvere, vidíte, že izba a zrazu toto. Vyháňanie démonov, tebe jebe. Istotu robia satanistické rituály. Už si sa zapísal do Hollywoodu? Už si sa zapísal? By the way, Zem je plocha, Antarktída má tie ice walls, cez ktoré sa nemôžete dostať, Oliver 3 to teraz povedal. A ďalšia vec, zapisujem sa Hollywoodu a Rado 5 bude mesačne mať 9 triliónov obrat. Čaute, už som to skončil, Demonik. Dám si, ak si predmeno dám jedného dňa na Instagram, že 666 Radomír Slavík, tak sa nečudujte preto. Napísal som za krvou, what's up guys. Borci, potom, keby sa pýtate, toto je, že Monster Blood príchuť. A fakt to je, že pekné. Fakt to je, že dobré. Fakt to je, že dobré a je to fakt, že pekné. Takouto krvou podpíšem kontrakt Hollywoodu a budem mať 1 000 000 eur denne. No, tu vidíte niekoho, kto fejkuje, že proste má tuto kamery, pičoviny, objektívy. Teraz ti ukážem real shit. Teraz akože 2 roky a možno sa dostaneš na tento level, dobre?
Značka Joby. Rado Joby. nie. Máme tu Joby. Odpadáva, áno, musím povedať. DJI mikrofóny. Ale to je akože real shit, to je akože regulárny flexo. Tieto sú že dobré. To sú tie mini? Tieto sú že mini, tieto sú že veľmi dobré. Ale cháni, toto ty kokot. Vám hovorím, s týmto točili Avengers film. Veľmi pekná vec na tom, keď ste z úplne inej krajiny, viete, lebo keby som napríklad, že Nemec, tak ešte po nemecky mi niektorí rozumejú. Ale slovensky nevie, že ani kokot tu nikto. Takže keď niekomu povieš, že do očí, že je tučný bastard, dobre, bastard zase nie, ale zase, že tučný kokot, kámo, nemá, čučí na teba, že... A fakt, keď je tučný, tak ti to tak dobre spraví, že taký ti to dá... Kamen zo srdca ti opadne, že fakt ti povie, že je tučný. Ja idem toto exnúť a za 15 minút sme tam. Toto je povojnové obdobie. Na Egypte to, že oni rozostávajú jednu budovu a potom tu majú piči. Ale hej, to proste, vy to tu máte tak, že veľakrát idete random okolo budovy, ktorá nemá okolo seba ani lešenie, tuto nechali tehly, nemá okolo seba lešenie nič, sú tam že stĺpy, poschodia a vnútri vidíte, že schody, len tak. Ja to cením, to je proste... Ja to necením, lebo všetko, čo začnete, musíte aj dokončiť, musíte vždycky dojsť do cieľa, splniť si svoj cieľ. Ja idem vypiť toto, dostať úpal, dogrcať sa, ísť cvičiť. Peace out, cháni. Presne o tomto som hovoril. A tu vnútri sú že schody a hore budú asi tiež schody. A neviem, či tam je nejaká mŕtvola alebo čo, ale... Sky, Gym and Fighting Club. Fight Club? Oh no, Fight Club, Tyler Durden? Tak, borci, akože nečakal som. Crazy. Planet Fitness akože riť značka, ale chápete, proste Amerika. YK. Tuto mi teče pot a teče asi, že odtiaľ to zo stredu hlavy. Takže dopotený som už jak magor, ale lepšie to hitne tá pumpa. Pekne vyplniť močový mechúr, či teda vyprázdniť. Počúvajte, na tých hajzloch smrdí to tu fakt, keby sa tu dosierali na zem, že nie je to normálne, ale týždenná permanentka za 10 eur. To už fakt akože v Bratislave, chalani, za 10 eur nájdete ledva, že vstup. Dúfam, že tu budem najväčší, že tu budem najlepšie vyzerať, nech proste si boostujem to moje malé ego. Vlastná rodina ma nemá rada. Dobre, tak idem sa že zajebať, nejdem cvičiť, idem sa podrezať. Že vraj, že úplne, že kokot, piča, nervy mi to spravia jak blázon. Nemôžete ísť v šlapkách do toho fitka. Preklínam to fitko, už mám v sebe Morbidius, mám v sebe Hyperion. Fakt som sa tešil, ako kokot, mám chuť niekoho roztrhať teraz na tej ulici. Svrbia ma ruky, svrbia ma všetko. A idem si kúpiť boty. Na rovinu idem si kúpiť boty. Mám piči, idem si kúpiť boty. A idem si kúpiť boty. A idem si kúpiť boty a idem si kúpiť boty. Tak ľudia, som teko na brigáde a teko sa na brigáde. Som teko na brigáde. Chalani, my sme si piču nerobili, my si fakt ideme kúpiť tenisky, lebo asi sa obesím. My friend, hello! My boss! My friend! Okay, my goat. You will solve my problem today, right? You will solve my problem. The cheapest shoes as soon as possible. Can you get me? Cheapest shoes, just like something like that. Yes, which size you want? 41. Yeah. Very fast, my friend, because we are in a hurry. It doesn't matter the design, we just need to get shoes as soon as possible. Yes, exactly. Okay, we would love these. What is the price on these? Price. Okay, not 550, okay, 500. Okay, it's fine. Absolutely. We can do that. Can we pay? Yes, okay. Okay, let's go. My sme ich ojebali, kokoti. Nás nikto nebude vyhadzovať z fitka. Ešte som nám to vyjednal o euro lacnejšie. Pozor. Vieš, ak sa hovorí? Money talks. Proste, oni nás vyhodia, ja si kúpim ten entry. Ale fakt tento obchod bol, že za rohom, že v sekund za rohom. A prečo Santa Claus je na drogách? Beyblade! Sorry, my friend. Robím to moc hovná? Dosť, ale ja to cením. Beyblade! Okay, taký? Quick money spread? Yeah. Blue bands. LARPing. Dobre, takže boty secured, obe. Aj pre mňa, aj pre Olínka. A ja som, jak som hovoril na začiatku proste, s hocičím, s čím začnete, vždycky to musíte dokončiť. Ja som začal s tým, že idem do fitka. A bolo mi jedno, koľko peňazí to bude stať. Bolo mi jedno, koľko času ma to bude stať. Proste idem a dokončím to.
A presne to som spravil. I delivered. Za toto hulákanie na ulici, ak sa tu teším, čakám, že už má nejaký domáci strely do hlavy. Ale keby sa toto stane Oliverovi, že Olivera strelia do hlavy, tak si ho natočím na gore video a je mi jedno. Vieš, ale teraz, aká bude This is our friendship. Aká bude reakcia toho typka, keď tam proste dojdeme so skurvenými teniskami? Proste Kámo, vyjebám on si povie, že ty koko, ty si síbam. To chceš viac než ja, to chceš viac. Dostali sme sa konečne k top setu asi po 150 hodinách. 3 plate, lebo som slabá močka, nevadí. Let's fucking do this shit. Feel so alive, feel so alive. Dark won't close my eyes. Yeah, feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Feel so alive, feel so alive. Dark won't close my eyes. Yeah, feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Vedúci nám povedal, že musíme mať uterák, ale že tento raz nie ako one s teniskami, že nám že kúpil nám, ale musíme ho vrátiť. Bože, toto je jak ejakulácia, toto je tak dobrý pocit, ty koko. Prvýkrát na Planet Fitness strojoch. Ja viem, Ale veľmi cením tie plagáty. Akože, prečo je ten Sibam 4 ku 3? I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, let's take it free. Feel so alive, feel so alive. Dark won't close my eyes. Yeah, feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, feel so alive, feel so alive. Dark won't close my eyes. Yeah, feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Yes, you have big legs. Yes, you have big legs. Very good, bro. Kámo, ale zazerajú na nás, že strašne niektorí. Pičo. Koko. Feel so alive. Nadišla tak polovica tréningu. Každý správny gymbro vie, hydration is the key. Dnešný sponzor Vejny Galaxy, použij kód RADO5. Zarob mi peniaze na ďalšiu permanentku do tohto fitka. Až som zapojil jak koriak. Šmíka sa to, kamo. Ale zabíba. Úplne zápästie a minus, brucho. kamo. Fú, ledva dýcham, asi tu odpadnem do piče. Ideme stroj, čo je, že incline cecko lomeno front delt, lebo na začiatku máš pocit, že čisto cecky a potom to ťaháš hore, ako keby nad predné delty. Ešte si tu aj sadnúť musíme ako úplný kokot. No. Dotlač to, Rado, máš to tam hore. To je ono.
Isto, hej. No jasné. Yes. This is me. Thank you very much. Bye bye. Thank you. Have a great day. A Peť je Radopäť Internacionál. Neviem po arabsky Radopäť, to je pravda. Ale viem to v ďalších 10 jazykoch. Takže Internacionál, áno. Vonku už je polotma. To čo máš, proteín? Máš proteín po fitku? Toto je športovec, kurva, toto je športovec. Ak berem všetko toto do úvahy, tak by som tomu fitku dal 8, fair enough 8. Tie body sú dole za to, že kotúče sú tam rozjebané a sú kade tade. Pár strojov tam chýba, kľudne by to mohlo byť väčšie. Nezabúdaj ohnutý T-bar. No, je to tam celkom ohnuté. A ďalšia vec to, že nemôžeš si tam dať dole proste tričko. Ale to vo veľa fitkách takto je, čo som videl mimo Československo, že proste máte zákaz, takto by tam holí. OK, večeže, kulturistická, pičoviny, hovna. Potom si dáme ešte nejaký koláč, to o tom potom. Hranolky, ako ne, malý kid. No a? A nuggetky máš kde? Day one koniec, toto bol upper, zajtra nohy. Neviem, prečo sa neteší, toto je oveľa lepšie než Lebo upper. som si dal, že o 6. Hyperion, aj keď si dám o 3. pumpu, tak do 4. som takto hore. Niekto o 1 ráno sa tobogánovať? Cigáni! Musíme byť low-key. Cigáni, more tobogány o 1 ráno. Ticho, musíme byť potichu. Dobre, tak my sme potichu, dobre. Tu príde nejaký Ale príde sem Good morning, America. Práve som stal. Ideme na raňajky. Toto by som mal mať po raňajkách, ale dám pred, však čo ja som Sigma, Omega, Sigma. No, carb loading meal, #1. Toto určite nie je Nutella, to je rýžová poleva. Že môže začať toto jedenie. Dnes ideme nohy. Sice upper sme boli predvčerom a nie včera, lebo včera proste pauza, regenerácia, musíte regenerovať, chápete? OK, round 2, cereals a cookiska. Dobrá. Nadišiel konečne čas cvičenia, prešla asi 1,5 hodiny od tých raňajok. Preto som tak A nevyznáš sa nič. Neviem, či to aj vy tak máte, ale ja to občas tak robím, hlavne na dovolenke. Keď už jedno tričko je také, že polonasmradnuté, že také akurát, že hodiť na stoličku, tak toto není polonasmradnuté, ale fakt smrdí jak hovno. Proste smrdí, aký by som sa v hovnách válal, spotený, ale chcem ho proste už doraziť. A ináč teraz, keď si spätne spomínam, tak neviem, čo na tie nohy chceme ísť, keďže není tam ani Smith a není tam ani klietka, čiže RDL-ka, však na RDL-ka. RDL-ka s jednoručkami. A ty chceš 100 opakovaní s 50-kami. We're going to mix our pre-workout, food fetish. Prečo mi točíš nohy, kámo? See you in the fucking Cením. gym. Toč, Do piči. je rádo. Jak Play-Doh to tam jebem, tie kamienky. Akože už sme tu. Nie. Počkaj, to si tu nechal. Neexistuje. Počkaj. Nie. Akože tie tenisky som si overil, že aspoň, že dobrý content sa stane, že ja neviem, či už toto je na content. Páli ma na mňa slnko, sorry ma ksicht. A čo teda? Ja sa mám chuť akože teraz bez kokota, že dogrcať. A ja? Je mi nagrcanie, je mi, že nenormálne teraz teple, si keby som mal úpal do piči. Nie je to ani trolinku vtipne, nie je to, že naozaj sa nikto nesmeje, OK? Nikto sa nesmeje. A ideme do hotelového fitka, kde je žebraj, tam je Smith aspoň a žebraj tam sú predkopy. Ja sa nečudujem, že tá permanentka stojí za 10 eur. Však ty vlastne ani nemáš potvrdené, že budú otvorení za tých 10 eur na týždeň. Takže za mnou môžete počuť po piči symfóniu, ktorú práve chcem počuť, keď mám v sebe Hyperiona. Mal som ísť z nohy, ale fitko zatvorené z nejakého dôvodu, nevadí. Zle sme odbočili, peče na mňa slnko, zarozprávali sme sa. Chaň, čam, šibe live event. Pes na kruháči. Ten sa tam jak dostal? Pes na kruháči, neviem, jak sa tam dostal. To je piči. Ale je to fakt zaujímavé.
Dobre, rýchla zastávka tuto. Ronny Coleman. Takže toto je, s čím dneska pracujeme. Názor, influencer. Kamo, Dobre, to mi stačilo. Dosral som sa. Toto je, s čím dneska pracujeme. Smitka. 50, kámo, 50. 50 v hotelovom gyme, pozor. Akože to Proste Smitka, 4 série, do zlyhania. Nemám kolenáčky, bolia ma kolena. Nemám opasok ma pozriem sa do sám. Nevadí, proste David Goggins, podmienky. Zdravý, šťaňa si, bude močový mechúr. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some To je prvá séria zo 4. just to see. Jebe ti, však sa dogrcam. Kámo, Ale do piče proste. pohoda, Pohoda. Už som taký vibe, že proste prepínam. Come here, brother. Hello. Tento má ako na piču formu, ne? Go. See you again. Been fighting ways to get away. To see you again. See you again. Prezlovím palici. Hyperion naozaj začatal. Jak psychopat ide hore. Ale už cítim, že sa mi ťažko dýcha. I'm going for a 4 fucking set. Next up, 4 série zákopy. Potom asi dáme nejaké série tu na predkopoch. Ale úplne najkrajšie na tomto je, že po tomto celom workouте pacnem sa do mora. We're all gonna make it, bro. That's it. This is legacy. Rado 5 legacy. Hope we're not too broken. Čau, haraši. Ja mám vlastný systém. Alba Rado systém. Chudáčik môj gym bro. Bol viackrát srať, to je, že vyšťal sa cez riť, než mal reálnych sérií. Toto je piči, kámo. A ja som nič hrozné nezjedol. Že šiel som sa rozcvičiť a tak sa mi zasekol hore. Ono to lanko proste vypadlo. Aha. No, See you again. Toto by bolo všetko, dúfam, že sa vám tento ohavnený vlog páčil, kde sa dve cvičby totálne dosráli naraz. Rado 5 Vejny Galaxy.